Nasledujúci príbeh bude pôsobiť neuveriteľne. Žena žijúca v osade na východnom Slovensku má 16 detí. S ich výchovou sa však netrápi. Túto zodpovednosť na miesto nej majú rôzne detské domovy. V tejto súvislosti sa natíska otázka, či bude mať táto žena ešte ďalšie deti, o ktoré sa bude musieť postarať štát. A čo robiť s takýmto nezodpovedným rodičom? Táto žena momentálne žije so svojou dcérou, no okrem nej má kopec ďalších detí. Na otázku koľko však nevie odpovedať. Takisto ako nevie, koľko má detí, ani len netuší, aké sú staré. Až na jednu výnimku jej deti vychováva štát. Matka žije so svojím druhom, s ktorým mali spolu 18 detí, 2 deti z toho údajne už zomreli. Otec je momentálne vo výkone trestu. Tieto deti sú všetky žiaľ mentálne postihnuté a mnohé majú aj poruchy správania. Agresívni, vulgárni, napadajú sa, bijú sa, hádžu do seba stoličky. Ide o deti, ktoré sú duševne aj sociálne zaostalé. Návyky hygienické, návyky na učenie, to sú všetko obrovské problémy, ktoré my s týmito deťmi máme. Kolik detí máš dohromady? Všechny děti? No, 22. A s kolika ženami to bylo? S 3 ženskými. A ty si chtěl tolik dětí? Chtěl jsi? Prosím tě, já bych ti na to mohl odpovědět tak. Já jsem sám nevěděl, kolik udělám. Oni žijú na deťoch. Rozumiete, tam to, čo som vám povedal, že ja ich neviem presvedčiť, že by mali 5 detí, že to je až. Čo ťa je do toho? Ja budem mať 15 detí, veď tu má taká, ani nemá 25 rokov, ona má 6-7 detí. A jak môže vychovať? Takže oni len na deťoch žijú. Najstaršia je Gita. Potom je... Zabudám mena dneska svoje vlastné. Obyvatelia Tisovca začínajú mať strach zo skupiny svojich spoluobčanov. Tí v meste vyvádzajú najmä v dňoch vyplácania sociálnych dávok a pod vplyvom alkoholu potom robia výtržnosti. Svedčia o tom aj 2 posledné prípady. Prvú výtržnosť zachytili mestské kamery asi o 6:45 večer. Trojica mladíkov priamo na ulici zaútočila na 21-ročného Tisovčana. Prvýkrát ho napadli na námestí a koloman sa dal na útek. Druhá kamera zachytila, ako ho zvalili na zem a kopali do neho. Kolomana zachránil až príchod jeho kamarátov. Jeden z útočníkov ako dôvod napadnutia uviedol, že koloman bol k nemu drzý, keď mu on nechcel dať cigaretu. On mi povedal, že keď na druhýka budem nepýtať, takže cigáňom nedá. Tak som ho vypálil. Som ho chytil, som mu dal facko. Asi o 2 hodiny neskôr zažil útok spoluobčanov aj čašník z tohto baru. Najskôr vošiel dovnútra jeden muž, ktorý niekoho hľadal. Následne za ním vošlo asi ďalších 5 mužov. Začali s vyhrážkami a osobne na mňa útočili. Prišiel mi za bar a zaútočil na mňa pesťou do tváre. Muž si do mladíka udrel len tak, bez dôvodu. Potom odišli, ako by sa nič nestalo. Podarilo sa nám stretnúť s 2 mužmi z partie a toto bola ich verzia incidentu. Opitý chcel vyvádzať, no tak neviem, nakoniec som ich vytlačil stade s krčmi a odišli sme preč. Mladík mi nevypálil, no takto strčil. Majiteľka baru vec oznámila polícii. V jej bare títo spoluobčania totiž nevyčíňali prvýkrát. Pred 4 rokmi ich však prišlo podstatne viac. Rozbili jej zariadenie a dokonca doskami bili bezbranných zákazníkov. Tiež bezdôvodne. Má strach, že sa vrátia opäť. Urobili to v roku 2006, opakovali to v roku 2010 a myslím si, že skúšajú. Že či sa niečo stane alebo nie a nezastaví ani kamerový systém. Podľa primátora mesta je nevyhnutné, aby v Tisovci čo najskôr začala fungovať policajná stanica. Na poriadok v meste totiž teraz dohliadajú len 2 mestskí policajti. Počas poberania sociálnych dávok zgrupovanie rómskych občanov spôsobí veľké problémy. No, ja si myslím, že to je taký rasistický útok, že je to diskriminácia bielých. A starosta się nie stara nic, ale się nie był kupcu, co się stało tu w dziedzinie, nic. On się nie stara. On się stara, ale mu gadział, o sebe się stara, ale sebe do kieszeni dawał pieniądze. 200 miliónov eur dostanú samosprávy a mimovládne organizácie, ktoré budú komplexne riešiť problémy Rómov. Podpredseda vlády Dušan Čaplovič odhaduje, že podporia asi 50 projektov.
Jarovnici proinvestovali desítky milionů slovenských korun. Povodně jsou tu téměř každý rok. Ľudová strana naša Slovensku zatiaľ nebola vo vláde. Vo vláde tu boli niektorí iní ľudia, ktorí sú tu dnes v štúdiu a mali možnosť spraviť niečo preto, aby naozaj boli také podmienky, že slušná slovenská rodina sa bude tešiť na to, že bude mať viac detí, že bude mať podmienky bytové, že nebude sa musieť báť o svoju prácu. Slovenská rodina má možno v priemere 2 deti, naproti tomu, ako tu bolo povedané, to len trošku buďme konkrétni, cigánske dievčatá sa neboja byť tehotné, tam je to naozaj otázka biznisu v dôsledku zle nastavených sociálnych pravidiel. Takže vidíme aj túto cestu. Treba úplne zmeniť sociálne pravidlá tak, aby len tí, ktorí pracujú a ktorí majú chuť žiť a prospievať aktívne pre túto spoločnosť, aby tých štát naozaj podporoval. Nie ako dnes, že paraziti sa tu vlastne rozmnožujú na náš úkor a tým pádom je jasné, že ak klesá počet ľudí, ktorí do štátneho rozpočtu svojou prácou a svojimi daňami a odvodmi prispievajú a naopak stúpa počet tých, ktorí z neho len cucajú, tak to nie je udržateľné. Po Hrebendovej ulici, ktorej časť zbúrali minulého roku a mesto to stálo viac ako 330 000 eur, budú teraz zbúrať aj tento blok na Podjavorínskej ulici. Podľa odborníkov hrozí, že sa zrúti, má narušenú statiku a dokonca aj základy. So sťahovaním by sa malo začať v najbližších dňoch. Mesto má pre ľudí pripravených 40 voľných bytov na Luníku 9. Náhradné bývanie dostanú aj tí, ktorí nemajú platnú nájomnú zmluvu. 200 miliónov eur dostanú samosprávy a mimovládne organizácie, ktoré budú komplexne riešiť problémy Rómov.